No, a tá chalupa bola krásna, nie? Krásna, krásna. Aj tá domáca od neho je výborná. On už nepí. A prečo ti Tomáš povedal, že máš dávať pozor na Lili? Dnes ju Ondro poboskal. Čože? Náš Ondro? Paša. Ježiš, to je krásne. Tak naša Lili dnes dostala prvú pusu. A ahoj ho chlapča. Čo je na tom krásne? Sú to ešte deti. Výnimočne súhlasím s Tomášom. Nie sú to už deti. Veru, nie. Ale prosím ťa, nepanikár. Ja som taký rád, že takéto veci ešte nemusíme riešiť. Viete, nechcem kaziť radosť, ale Mária už 2 roky chodí s Fifom. Čože? Hm.